Toto je program Resource od Mirage, kde sú vyvíjane tlaky takisto aj na túto keramičku, aby pracovala s obnoviteľnými zdrojmi, aby recyklovala a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je materiál, ktorý sa bežne používa pre výrobu obkladová dlážieb. Je ho tam nejakých skoro 37%. Toto je nevypálený bordel, to sú dláždice, ktoré sa nedostali do pálenia, sú zbierané aj z iných keramičiek, pretože v Mirage ich toľko veľa nie je. Toto je keramika už vypálená, je to odpad, ktorý je veľmi ťažko likvidovať a novinkou je tento rok aj to, že tu pridali 3% zo skla, ktoré je údajne z fotovoltaických panelov. Čiže takto vzniká hmota, ktorá sa ďalej spracováva a z ktorej sa vyrábajú tieto obklady a dlážby. Ich meno začína vždy na RE alebo RE. Resource. Inak sú veľmi príjemné na dotyk. Bude sa s tým opäť dobre robiť.